Takže mám hračku, tu viem to ísť povieť, počkaj. Tam odniesiem hračku a poviem, že mi ju na prvom odniesť. Super, paše, krásne, za odmenu sa s ním pohrám. Kus, sadni. Skúsim ju potom odniesť o trošku ďalej, čakaj. Vrátim sa a zase poviem priniesť. Super, krásne, hezky. Položím tu hračku. Vezmem si psíka do sebou, poď. Odvediem ho na krátku vzdialenosť a poviem priniesť. Super, krásne, to je pes. Užasňak. Skúsim tu vzdialenosť predlžiť. Takže položím hračku. Priniesť. Krásne. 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 A skúsim predĺžiť vzdialenosť ešte viacej. Keď to ide takto krásne, tak môžem k tomu pripojiť povel. Treba, ja používam povel stratil. Super, krásne, hezky. Čakaj, položím duchavicu na zem. Čakaj. Krásne. A odmením. Teraz už musí začať trošku používať čumák. Super, drž. Krásne, krásne. A keď to funguje takto krásne, máte za sebou 1000 opakovaní, tak skúste tú rukavicu upustiť nenápadne. To znamená, že pôjdem so psíkom, nenápadne ju upustím, po pár metroch sa otočím a vyšlem ho hľadať. Kus? Tak, poď. Trafil. Super, drž. Opäť pridám vzdialenosť. Stratil.